Dámy a páni, čaute, síce vidíte tento BNG free, ale to vôbec neznamená, že by sme mali skončiť u Minecraftu. Áno, som noob a neviem, ako si mám sakra nastaviť, aby tam nebol ten ping, ale to vôbec nevadí, hlavne, že ma vidíte. Máme tu rovno stromík, dá som si síce peaceful, lebo ja som proste, jak to mám povedať? Ja som si reloadol shadery. Viete? Aha. Ja som si stial taký mod, alebo také mod, čo je na launcheri, že keď to hodíš, tak je to také fyzikálne. Zdravím vás všetkých vás. Sorry, že som dneska nebol moc dlho v škole a nečakal som ani na vás. Ale proste nemal som ja čas, proste museli sme ísť k babke. Áno, tá tiež pracuje v škole. Dneska bola robota, my sme išli, mama chcela sa pozrieť na malinké mačiatka. Áno, strašne malinké mačiatka som poprvýkrát držal, lebo by spadlo drevo. Lebo som nemal proste čas na chytanie a musel som proste robiť ešte u babky úlohy. Áno, u babky nejaké úlohy, napríklad, že som povedal mamike, teda ona mi povedala, že srandujem, nič som nepovedal. No tak to ťa ja zabiję, ty nebuzn... No, super, teraz sme došli. Ale teraz budeš padať ty jeden stick jeden, Teraz? Dobre, to bude asi stačiť. 1, 2, 3, 4. Hop. Vezmi si krafťák. Budeme brať, že sa to nestalo. Ne, žiadne také. Toto! Počkaj, ja keď si hitnem všelku, čo sa stane? Pôjde po mne? Keď mám písmu? Ne, nepôjde po mne. Daj mi mediená opica. Kde máš? Uľ. Nastav ma k uľu. Kamo, kde je ten uľ? On tu niekde bol ten uľ. Kámo, sa poserám. Dobre, ale nebudeme si brať... Šíše, prase mi uteče. To tam mala akurát na to. Proste. Dobre, dali sme prasa. Prečo to plaňka suseda? Dobre, nevadí. 1, 2. Lopatu nechcem. Hop. Meč. Krompáč. 1, 2. Ja sa takto robí krompáč, áno, dobre. Nezabudol som to ešte. Takže. Hop. Ty koľko som mám taký šťastlivá kedy. Hop. A sekírka. Jo. Berem si sekírku. No a idem. Na výpravu. Do přírody. Zaninou stres. Ty dostaneš ty jedna. Mohli by sme tam ísť. Ale však mám tu dané na peaceful. Takže žiadny buzerant nepôjde za mnou. O, uhlie! Toto nie je skôr ani jasky. No tak toto už ale
Veľký macek. Ty jaký ja mám dané brightness? Kde to nájdem ja? Áno, veľmi dobre. Render distance sa potrebujem. Brightness. Bright mám úplne, že maximum. Aha, to je tuto. To sa inde nedá. No, tak ja som. Dík, čau, bratu, serus. Čau, bratu. Dobre, tuto nepôjdeme, lebo nechcem sa moc stratiť. Ja si idem nakopať tie uhlie. A tu je, aha, toto som asi nevšimol. Najviete. Ale to stále drží. Áno, ešte lepšie, nech to hento. Neznášam ich. Dávaj. Kde sa dá vlastne získať kopr hentain muzerant? Lebo viem, že z kopra sa že vraj dá. Počkaj, to sa mi zdá, lebo to... A ne, to je voda. Poďme vykúpať teda... Kámo, to je najväčšia jaskina na svete, to. The biggest jaskina in the Minecraft. The biggest cave in the Minecraft. Takže. Čo je to? A to je prasté. Bože, čo, sebijak? Dobre, môžeme ísť. Prečo mám kretičky? Kde? Ja to zrýchlim. Čauko. Zapadá slniečko. No, prísam Bohu, že áno. Chcete sa gus back? Tak, vážne. Prečo to je hrá takú blbosť, ktorú mám aj ja stiahnutú. Čo to je? Prečo sa si nevykraftil lodičku? To je tiež akože divné. Hop. Dobre, lodičku ešte stále viem. Teraz si pripadal jak majsemrkár. Aha, môžem akurát zavorať. Ground Bridge Forest, čo? Jaj toto! Bože, som sa zlákol, že hento. Trošku zabogované. Dobre, videli ste to? Čo to je? Ježiši Kriste, pane! No to je sám. Bože môj! No, ale však si... Dobre, ale nemusím zrážať tie kopy. No, však ti... A teraz sem tá Ježibaba. Ha! Ivan! Ha! Ty vole, nezvon mi teraz. Vole. Ďalšie. Beriem. Come on. Dobre, už som sa zlákol, že na tom strku. Ale to môže byť. Pink.
tam. Reálne bolo kedy stalo, že ste prešli len 2 kilometre a vaša lodička proste spadla mala asi 2 styky a ešte nejaké drevo. Z lodičiek. Bolo kedy. Ešte v alfe, ešte vo starých. Zvuk vody je totálne zmenený. Žáby! Žabratu! Oskoči! Skoč, hop, hopiti, skupiti. Skoč si jeden! Ty, nebudeš ma počúvať? Nebudeš ma počúvať. Daj mi tvoj dlhý jazyk, aby som mohol No tu sú ovce, poďme. A ja keď budem mať všetko vybavené, tak si to dám na easy. A poviem proste gameplay, lebo teraz som mám na peaceful, lebo som... Bude ovečka, ty jeden! Ouro. Začína noc. To je chcem povedať. Tresubu. Pomalu, Snakesy. Pomalu, aspoň to dostane do rana. Počkaj. Vesnica! To je tvoje. To je prasa. Jaj, sa z toho nového updateu. Kam aj čika je zmenená. Dievčato, poď sem. Ruben Boss Poperos, poď. Dáme to do gulašu. Dobre, takže máme... Máme... Meso. Určite máme hociaké veci, kam, ale tam je vestica. A to si už nedám, ty vole, easy, lebo ja som slabko. Proste spravíme... proste dlhú verziu. Spravíme raz také celé video, že iba hrám od noci do dňa, teda od dňa do noci Minecraft. To bude dobré video. Poďte vesničke, bratila, sa ma nezabije. Nevyzadadla. Ja som sa zlakol, že Discord. Dávaj merkovi. Dávaj. Ďakujem. Kámo, toľko málo. Však nevadí, dávaj. Kámo. Dobre, aspoň si idem vyspať. Dneska to bola sranda. Táto hraví srandičky. Dobré ráno, svet. Koník, poník. Môžem ti s tebou dať. Dobrý. Odkedy takto kýveš hlavou? No tak toto je typická dedina. Ty nebus taknutá, ty opica. Prečo si vieš môj? Môj čarovný meč mi spadol. To sa nemá to fyzikálne tak. Ok. Katomočka je fakt. Poď poplievať. Je tam niečo? Miau, to sú samé mačky, ty vole. Kostolík, na to dať sa nebude. Teda nebude. Ejo, bratu, ty si privolal Harryho Pottera? Aha, to je tento bar. A
Akurát pri kostole, no tak sa to... Čo? Ale berem si. Ja som zistil, že ja v verzii, keď stlačíte F-ko, tak si to môžete takto premeniť aj takto. To je strašne super. Cik, čau, bratku. Malý. To je taká hrozná vec. Bratu, obed. Komu? Ja idem na golema. Hej, idem na golema. Hap, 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 hap. Dík, bratu sa zamrzol. Dík, bratu. Aj, vlastne ja mám písku. Haha. Asi kvôli tomuto Spratkovi miniem iba jeden. Ono to tak bolo, normálne. Nemám meč. Prosím, jeden styk. Prosím, jeden styk. Dostaný! Za 2 styky. To je ešte horšie. OK. Takže... To si robí srandu, ty vole, to vyzerá jak zo Slendermana, ty vole. Vlastne, villager... Ja som sa skoro posral, ty vole. A ty si, ty bol ty villager jeden. Hlúpy jeden. Ty hýbaj. Dávaj. Počkaj, čo? Ej! Počkaj, čo? Aha, takže nemôžem... Chápem. Ale na to... Dobre, takže bratu, ty uní. Ty buzna. Ty buzeranie, ty čo tu robíš, hýbaj! Legiš more. Gde sú parkour tady? Teraz povorozník. Oj, nebudem vás riešiť toto. Dobre, musím... Oni tu nemajú ani jero. To fungovalo. Vlastne len bavíš a už to máš. To zase? Sapling. Sapling je mi na nic. Tak veľké hovno je mi tak sapling. No ja to je daný styk. Dobre, tak aspoň sa posadíme nejaké strany. Ty vole, ja tu čo dávam? Ja nechcem zapnúť ChatGPT. Stiahol.
To sa len tak zapalo cez GPT. Získa plus, ja ti dám plus. Degeš hľadám, že? Musí Chápete, že ja si dal geometrie kreatíve a proste čo? Lomeno G. Už to na G. Na si neukážem. Máte neviem. Nedajem ani jeden. A spravím si meč v tom výrobku. Ok, takže spravím si meč a... Jopa. Dva. Hop. Ja idem potom k sebe, domov. Takže čo je sem. Lebo som niekde barak musím mať. A z tohoto videjka je to všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite si dať like, odber zvonček a zatiaľ. Čau.